Prajeme vám príjemný, pekný deň z štúdia 24 podcastu. Moje meno je Lucia Stráňavová. No a dnes sa budeme venovať aktuálnej téme, keďže pred Vienocami mnohí z nás míňajú veľa peňazí. Mnohí z nás si na to možno aj požičiavajú, aby malo, mali čo míňať, no a potom niekedy prichádza na rad problém, že to treba začať splácať. O tom, kto vám prípadne vie pomôcť, ak sa dostanete so svojimi dlhmi do problémov, tak v tejto téme nám dnes poradí vedúci projektu bezplatných dlhových Poradní Ladislav šutý z Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny. Pán Šutý, vítajte v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme teda na to, ak som to dobre zrátal a prečítal si tie podklady. Aktuálne máme 20 takýchto dlhových bezplatných poradní na nie, Slovensku. Nie, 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 nie Máme všetkých 46. Takže už je 46. Čiže keby ste si chceli vedieť, kde sú, sú presne v tých istých a majú presne to isté miesto po osobnosti ako úrady práce. Akurát, že sú v iných budovách. Nechceli sme vytvoriť tú psychickú bariéru, tú konotáciu, lebo chodiť na úrad práce je trochu smutné, tak sme to dali niekde inde, aby ľudia neboli zaťažení tým príchodom. Tých 46 už funguje úplne v plnom režime. V, v plnom režime máme už 93 ľudí v nabratých, už tam fungujú. A jediný problém pre nás sú vlastne psychológovia, ktorých teraz sa v rece roztrhlo s ponukami, takže veľmi ťažko sa nám hľada mm -hmm. ďalších, chýba nám ešte asi 12 psychológov. Ale nie je to neriešiteľné. Nie, problém nie, to oni si pomáhajú navzájom a takže funguje to. Z čoho vyplynula tá potreba, alebo prečo sa odhodalo ústredie k tomuto pristúpiť? Tak bola to hlavne dávna myšlienka ministra Krajniaka, ktorý keď pracoval o exekučnej amnestii, už vtedy hovoril, že ešte treba aj exekučnú prevenciu, že tí ľudia do toho budú padať naspäť, ak im nedáme nejakých poradcov, ktorí im budú hovoriť o tom, že čo s tým spraviť. Celá tá pointa je o tom, že vy máte na jednej strane neskúseného človeka, ktorý nie je ani v práve, ani v ekonomike, nikdy v tej situácii nebol. A na druhej strane máte erudovanú spoločnosť, ktorá má fantasticky zaplatených právnikov, ktorí majú skúsenosti, ktorí vedia formulovať, aby to znelo ináč, ako je skutočnosť a tak ďalej. No a my sme spravili nič iné, len sme im dali tých poradcov, aby to bolo vyrovnané. Čo sa týka toho zloženia tých dlhových poradní, čo presne tam teda na človeka čaká, keď tam príde, alebo kto je mu k dispozícii? No celé je to o tom, že... Keď prídete, môžete prísť z ulice úplne neohlásite. Čiže netreba sa nie, nejak. nie. Dokonca nemusíte byť ani v mieste svojho sídla, uh -huh. pretože keď sa niekto hambí aj to v blízkosti jeho obydlia, môže kľudne ísť do vedľajšej. No a môžete si zavolať pred tým. Máme také letáky, kde sú aj naše telefónne čísla na všetky poradne a môžete sa pozrieť na to na www.pomáhame.js, čo si zo sebou zobrať. A keď je ten prvý kontakt, tak sa stretnete s našim organizačno-komunikačným pracovníkom. Mm -hmm. Ten načíta tú prvú informáciu, pozrie sa, ktoré materiály doniesol dotyčný klient a... Rozhodne, že za ktorým poradcom pôjde. Či pôjde za jedným, alebo za dvomi, alebo za všetkými tromi. Čiže tak je to postavené. Čiže čo sa týka napríklad toho, keď sa ja ako človek rozhodnem prísť, je dobre, ak to nie je len taká navčia, že idem sa informovať, alebo je aj to v poriadku, alebo je lepšie, keď už človek rovno príde aj s potrebnými nejakými materiálmi k tým záležitostiam, ktoré ho nejakým spôsobom ťažia. Všetko je dobré. Vlastne COVID nás prinútil pracovať tak, že aby sme sa telefonicky dohodli, aké si doniesť materiály. Ale v tejto situácii, keď ten COVID už nehrozí, nie je to nutné, pretože mnohí z našich klientov ani tie materiály bohužiaľ majú uh -huh. a my ich vieme spätne vyzistiť cez všelijaké registre dlžníkov, do ktorých máme prístup, skoro všetkých, o tých posledných ešte sa snažíme dohodnúť, uh -huh. aby sme mali. A potom im vieme povedať, ako majú napísať dotyčnému vymáhateľovi, inkasnej spoločnosti alebo, o alebo niekomu, kto to uh -huh. vymáha, aby mu zaslal kopie tých materiálov, ktoré už dovtedy boli buď korešpondencie, alebo pôvodné zmluvy. Čo sa týka toho využitia, dá sa naozaj povedať, že ľudia si našli tieto poradne a že naozaj dá sa hovoriť aj možno o nejakých obdobiach, kedy tí ľudia prichádzajú viac a súvisí to naozaj možno s tým, že v lete chcú ísť na dovolenky a v zime možno naozaj tie Vianoce ľudia tak neuvažene nakupujú, či nie nedá sa tak Takúto takto štatistiku sezónie. vám neviem povedať. Mm -hmm. U nás je to úplne široká plejada a okrem toho naša skúsenosť pochádza iba od januára tohto roku, mm -hmm. kedy sme vo veľkom tie postupne... Spúštili. Najprv sme 8 spustili, potom sme mali 12 a tak ďalej. Až v oktobri, dokonca začiatkom novembra sme po úplne poslednú otvárali. Uh -huh. Či ale čo sa týka takého priemerného nejakého zloženia tých ľudí, ktorí sa od toho januára, dá sa možno tá, povedať? Tá plejada je úplne rôzna. Máme ľudí, ktorí sa prišli na jednej strane len poradiť, uh -huh. Chcem si otvoriť hypotéku, chcem si otvoriť úver. Takto mi to banka navrhla, čo vy na to. A my sme to pozreli, pozreli sme sa, aké majú príjmy, aké majú výdaje a tak ďalej. A povedali sme si, to je na knap, dajte mm -hmm. si to buď na dlhšie alebo na menšie. Lebo keby prišiel nejaký víkend, ako, ako je vojna v Ukrajine alebo je COVID môže sa stať, že nebudete schopní splácať. Alebo sme povedali, áno, toto máte dobre navrhnuté, toto je tak navrhnuté, že tam máte aj rezervu, aj keby bol nejaký výkyv, tak by ste to mohli. Prišiel človek, povedal, došiel mi mail takýto, to, totálny podvod, prišiel by o veľké peniaze, v momente sme mu povedali, neexistuje, toto zabudnite, to je podvodná záležitosť. Čiže to je jedna plejada, ktorá je úplne preventívna a tam by sme o niekoľko rokov radí najviac radili. Ale dnes máme aj tie prípady opačné, že príde a hovorí, už mi vypisujú dražbu na dom, už mi poslali, že je vypísaný. Na, dražba na dom. V troch prípadoch sme dokázali okamžite mu radiť, ako zasiahnuť a tak ďalej a ten exekútor, keď videl, že za tým naším človekom stojí erudovaná ekonomická právna sila človek... a ešte aj ten psycholog, tak pochopil, že asi ten bude splácať ľahko, uh -huh. alebo teda, že má dosť veľkú istotu, že bude splácať, lebo ďalší traja ho do toho budú tlačiť. Tak povedal, dobre, Rušíme dražbu, ideme cez splátkový kalendár, takto nastavený. Ten človek mu aj vedel zdôvodniť, na základe toho, jak sme mu to my povedali, že prečo práve toľko vie platiť, koľko mu ostáva a tak ďalej prijaté, odsúhlasené a tak ďalej. Čiže máme aj také prípady. Čiže dá sa povedať, že tá komunikácia dokáže zvrátiť možno aj ten potom už najhorší scenár, ktorý by mohol hroziť ľuďom. Vdloho. Viete čo? Áno. Dokonca máme tri judikáty, kde banka doplatila na to, že natiahla klientov do úveru a neoverovala si ich finančnú situáciu, respektíve nedostatočne. Tak súd rozhodol, milá banka, nemáš nárok na túto obrovskú časť toho dlhu nemáš nárok, lebo si sa nestarala, či vie splatiť, alebo nie. Uh -huh. Hej, čiže tri judikáty, ktoré sú už naše a ktoré v budúcnosti budeme využívať, podľa mňa sa aj zmení e, spôsob konania týchto spoločností, lebo budú vedieť, že už je tu niečo, že sa im to neoplatí. Dá sa povedať, že veľa ľudí je to spôsobené tým, že napríklad mimoriadne životné situácie, že sa dostanú, alebo tým, že človek si tak neuvedomí, neprečíta si poriadne tie zmluvy. To bola často taká tá doložka, ktorá napríklad musela byť neskôr aj v reklamách na rôzne nebankové a iné pôžičky, že čítajte aj tie drobné písmenka na konci zmluv, lebo často tam je diabol ukrytý v detaile. Je to aj o tom, alebo naozaj, že ľudia si aj niekedy tak nezodpovedne naberú, nepreberajú potom poštu, nekomunikujú. V zásade by som povedal, že je to hlavne o príliš optimistickom naladení. Takúto mám situáciu, tak to dám absolútne nakná. Budem vedieť sprá sprá splácať, veď tá situácia sa asi nezmení. Uh -huh. No len keď sa zmení akýkoľvek partnerský problém, akékoľvek zdravie. Videli sme, čo urobil COVID, čak tam veľa ľudí, ktorí za to naozaj nemohli, ich to uh -huh. zošrotovalo. Teraz energie a my očakávame, že na budúci rok bude strašný prílev ľudí, ktorí i keď, teda zatiaľ to vyzerá, že vláda nejako to dokázala zraziť tie ceny. Uh -huh. No ale okrem toho tá obrovská inflácia a už to vidíme na potravinách a všade, takže ja sa obávam, že to, čo bolo optimisticky nastavené, sa nebude teraz vládať splácať. Čiže to je jedna vec. A druhá vec, naozaj máme klientov, ktorí proste majú zašantročené zmluvy, nemajú žiadnu e, komunikáciu, a keďže nevedeli, ako sa správať, tak zvolili tú situáciu, že radšej sa schovám a tvarím sa, že neexistujem. neexistuje. A to je ten problém, to chcem aj všetkým rovno povedať, že prídete mi veľmi, mi, ako, nepoznám prípad, že by sme aspoň trošku nepomohli. Uh -huh. Hej? No a ne, nemajú načítané e, tie drobné písmenka. Máme tam opačný prípad, že klient prišiel za nami, on na COVID vypadol, sekundárne bol 6 mesiacov nezamestnaný riešil to tak, že rodina mu pomáhala, aby on mohol splácať. Uh -huh. No a až keď prišiel za nami, tak ten náš právnik mu hovorí, ale však vy tu máte poistené protiprácenie schopnosti. Prečo to nevyužívate? Teda pomohli mu napísať list, poisťovní, poisťovňa uznala, všetko vyplatila a akurát všetko vyplatil aj tú rodinu a išiel už zase do zamestnania a bez dlhov. Hej? Čiže sú tam také. E, napríklad taký veľký ďalší prípad je, že ľudia si ani neuvedomujú súvzťažnosti. Mm -hmm. Stalo sa nám, že niekto platil dvakrát ten istý dlh pôvodnému e, veriteľovi a tomu, komu to on odovzdal na vymáhanie. Čiže on mal nastavené, že tomu pôvodnému veriteľovi to má ísť. V banke mu to stále chodilo. Trvalý príkaz. Ne? Trvalý mhm. príkaz. A e, nový veriteľ mu poslal, on to uznal a dal ďalší trvalý príkaz. No a naši hovoria, ale prečo? Však to je to isté, to je ten istý dlh. Čiže tak, alebo e, mali sme tam prípad, e, že ne, ne, nevedeli že náš, náš ekonom sa im díva na ten výpis, alebo my chceme aj trojmesačný výpis z účtu, keď k nám prídu, a hovorí, že každý mesiac tu platíte 23 eur. Čo to je? No to je životná poistka. Hoho, oni mali 4900 eur dlh a už platili len na tú... Na, nie, už oni platili, všetko, čo zaplatili, išlo len vlastne na tú príslušenstvo. ale mm -hmm. ten dlh im stále ostával. Tak prišli, no a on hovorí, však ale vy tu máte 5900 životnú poistku, ktorú môžete hneď vybrať. No tak oni hneď vybrali, všetko vyplatili a ešte mali aj na šampánske. Takže, takže tak, takéto sú tie prípady. Mnohokrát je to úplne detektívna práca, kde tí naši zo začiatku musia vysledovať všetky tie veci a súťažnosti A okrem toho, keď je tých dlho viacej, tak musia aj z hľadiska toho, aké nebezpečné je nesplácanie, nastaviť poradie, v akom sa to spláca. Čiže dôležitosť ako keby ako týto. áno, áno, áno. A tam sa osvedčilo, alebo čo sa týka nejakej komunikácie s tými veriteľmi potom, dá sa povedať, že naozaj pre nich je lepšie, ak ten človek začne splácať, aj keď možno sa dohodnete na nejakých nižších splátkach, alebo potrebujete určiť poradie, ako keby nedostali nič a išlo to niekde na nejakú... Prax je taká, že radšej sa dohodnú na nižších splátkach, ale teraz u nás aj vidia, že je tu určitá garancia navyše. Uh -huh. Lebo my to aj sledujeme, aj ten psycholog sa do toho zapojí, my do toho zatiahne ten psychológ aj, aj tú rodinu, aby ho podporovala, že vydrž a, a tak ďalej. Čiže, čiže tá garancia splácania, keď my navrhneme, ako to má byť, je pomerne vysoká. A oni to už vedia a vidia a radšej to riešia cez takto navrhnutý spôsob čo sa týka tých ľudí dá sa naozaj povedať, že nám chýba to, o čom sa často hovorí, možno taká tá finančná gramotnosť, že ľahko sa necháme nalákať na také tie produkty, ale myslíme si, že ako v tomu rozumieme, vieme, ale v zásade v závere si to takto nesparujeme, ako ste to naznačili, že naozaj treba mať rezervu. Pozrite treba si niečo uh, odložiť a to tu nás Dve generácie tu bol socializmus. Socializmus hovoril, o nič sa nestarajte, všetko nechajte na mňa, na štát, ja vám všetko zabezpečím, vy nebuďte žiadny ostražitý, nič. Stratili sa všetky skúsenosti, stratili sa všetky návyky. Teraz sa to vlastne na novo tí ľudia musia učiť, musia tú reklamu počúvať, ostražito, musia si pozrieť tie písmenka a tak ďalej. Ale nie sú na to naučení, či sa to stráca. Hej. A okrem toho, Napríklad aj druhá vec je, keď chcú ísť do osobného bankrotu. Mm -hmm. Momentálne je hodnota osobného bankrotu vysoko nadhodnotená a strašne ľudí si myslí, že im to vyrieši problémy. Nevedia, že za tým ešte potom sú ďalšie a ďalšie povinnosti, ktoré, alebo že sa im to môže nevyplatiť, že keď príde napríklad dedičstvo, tak automaticky polovička toho dedičstva ide tam do toho osobného mm -hmm. bankrotu. Nevedia, že keď sa im dokáže, že do toho išli nečestným spôsobom, tak im hrozí trestné stíhanie a tak ďalej a tak ďalej. My máme štatistiku, že 26 Ľudí prišlo do jednej našej východoslovenskej poradne a chcelo ísť do osobného bankrotu a náš právnik sa s ním porozprával a išli len traja. 23, 23, 23. ostatní sa dohodli na splácaní a žiadny osobný bankrot. A je to tak, že tí ľudia väčšinou si nechajú teda poradiť? Že nie je to také, že prídu a potom a na to, lebo veď musím vám príliš veľa toho dokladovať? No, uh, vidia, vidia, že tí naši vedia a že im dobre radia. A okrem toho je tam ten psychológ. Viete, ten psychológ je tam aj na také dve veci, že uh, keď príde úplne zošrotovaný, alebo keď príde nabudený agresívne. Tak ho, uh -huh. musíme ho vždycky dostať do takej situácie, aby to bolo komunikatívne možné a aby on chápal svoju, svoj podiel na tom uh -huh. a svoju zodpovednosť, ako to môže do budúcna riešiť. A keď sa do tohto dostaneme, tak potom to ide. A okrem toho, psychológ ešte je tam aj na to, niekedy toho, toho e, dlžníka vyšle rodina a on to nechce robiť. Uh -huh tak ten psycholog ho nejakým spôsobom presvedčí. Alebo naopak. Tento ide a celá rodina ho podráža. Hovorí, čo tam ide, že to nebude a tak ďalej. Tak potom si ten psycholog zavolá tú rodinu a tá rodina nejakým spôsobom sa k tomu pridruží. Mali sme prípad veľmi zaujímavý, pani mala dobre zamestnanie, vydatá, všetko v poriadku, opustil ju manžel, ona sa trošku utiekala k alkoholu, potom to zamestnanie stratila, mala splácačky, ale tá rodina, ona bola z dobre, dobre situovanej rodiny, tá rodina sa jej zriekla. Povedala, že my sa to teba nestaráme, lebo si alkoholik. No a ten psychológ sa, sa si zavolal tú rodinu a hovorí, za akých okolností, a hovorili, no keď pôjde na protialkoholické a keď bude teda podávať výsledky, tak sme ochotní jej pomôcť. No tak... Ale musí tam byť nejaké áno. áno. ale všetko sa upravilo, oni jej pomáhajú, ona sa drží, získala zase dobre zamestnanie a zase spláca. Takže ten, máme to takto nastavené. Aj toto je veľmi dôležité. Čiže to vôbec nie je len o tom dlhovom vyriešení, alebo vyriešení dlhového problému, ale naozaj to je taká rodino-psychologicko-finančná pomoc, kde naozaj riešite komplex. Tak fakticky je tam právnik ktorý hneď na začiatku povie tomu klientovi, aké sú zmluvné záväzky, čo musí, čo nemusí. A takisto ale povie aj o tom veriteľovi. Mm -hmm. On má takéto práva, ale toto, čo vám hovorí, to nemusí. Pozrie tú zmluvu a hľadá, či náhodou nie je premlčané. Mm -hmm. veľa premlčaných sme našli veci. Málo kto vie, že ten, kto vymáha, alebo veriteľ, vás nemusí upozorniť, že je premlčané. On no nemá jeho povinnosť. Nie vieho, no a tí ľudia to nevedia. Ale keď my mu povieme tomu nášmu klientovi, že máte tam premlčané, povedzte, ten povie, áno, premlčané, toto nevymáham. Ten ostatok vymáham, ale toto nie. Hej. Máme tam rekordy. 49 tisíc premlčaných eur. To, bol, to, bol, to bol, to bol prípad veľmi nepríjemný, pretože ten, to bolo 107 tisícový dlh kde ten otec rodiny to aj nevydržal psychicky a odišiel teda. Ale, ale tá matka teda potom za nami prišla. My sme zistili, že tých skoro 50 tisíc je premlčaných. Veriteľ to uznal. No a tá rodina sa zase nastavila. Aj s tými dvoma deťmi dneska splácajú a nemajú s tým nejaký veľký problém. Dostali sa do normálu. Pretože okrem toho, čo som hovoril, ten právnik, ten náš ekonom, zase robí tú finančnú analýzu a nastavenie rodinného rozpočtu. Mm -hmm. Hej, viete, to, čo má doniesť na jedna z vecí, je napríklad trojmesačne, že koľko zaplatil na mobil. Trojmesačne, koľko zaplatil na digitálnu televíziu. V momente sa pozeráme, že či sa nedá dať ľahší paušal, či sa s tým nezaobídu. Či naozaj potrebuje 130 staníc v anglickom jazyku a nestačí mu len 22 v slovenskom a českom. A takto postupne zrážame tie výdavky a prípadne aj sa pozeráme, či keď je niekto bonitnejšie, či nemôže nejakú lúku prenajať niekomu na čas, alebo nejaké auto, alebo nejakú stodolu, alebo či si vie po večeroch nájsť nejaké zamestnanie. A takýmto spôsobom sa snažíme, aby ten jeho rodinný rozpočet umožňoval platiť. Máme tam taký krásny prípad dvaja manželia na dôchodku, aby to boli schopní splácať, tak chodili do susedného okresu, tam mali zamestnanie, ale pani ochorela tak nemohli už potom cestovať nevychádzalo im to tak ten pán bol veľmi čestný prišiel a povedal ja sa idem poradiť ja chcem ísť do osobného bankrotu no a naši to zobrali takto do parády pozreli sa na všetky tie výdavky a tak ďalej a skončilo sa to tak, že žiaden osobný bankrot, všetko splácali a ostalo im mesačne 250 eur navyše oproti tomu, čo mali v minulosti. Jednoducho sa spravila táto analýza, jednoducho tam ide aj tá komunikácia s tými veriteľmi, že vieme požiadať, aby sa išlo nižšie na, na nižšie splátky, lebo zdôvodníme, že ak to vyzerá a tak ďalej. Na, zrazu tí veritelia vidia a my naozaj komunikujeme s komorou exekútorov, s Národnou bankou, so Slovenskou bankou, s asociáciou, s inkasnými spoločnosťami mm -hmm. a tak ďalej. A vysvetľujeme im, ako to robíme. A, t a tým pádom oni majú voči nám dôveru, pretože vidia, aké sme si my stanovili priority alebo pravidla a sú ochotní e, ten náš návrh brať vážne a prikloniť sa k nemu. Tak tam ako nahlavne aj vidie, že pracujete s tými klientmi, to je zaujímavé, lebo mnoho rodín ako keby malo problém si nastaviť tie svoje rozpočty, hej, alebo prosto, ano, že, ano. ako ste to spomenuli, už on tie pavšály, alebo tie... No to stanice, je úplne napod... absolútny základ. My potom samozrejme pozeráme aj, či tam nie je niekto závislý na tom, že si kupuje každý hrniec za každú deku a tieto veci. A ten psycholog potom vie zase o tomto uh -huh. rozprávať a vie, im, vie ich motivovať, aby sa tomu snažili vyhnúť a tak ďalej. Čiže vieme nájsť tie hluché miesta alebo tie míňajúce miesta v tom rozpočte. Kde to uteká? Kde to uteká? No, tak alkohol a cigarety sa zle, ale Aha. ostatné sa vieme nejako pohybovať a prípadne sa dá, viete, bol aj prípad, že e, bol gambler a ten gambler míňal všetky peniaze tej Aha. rodiny. No nakoniec ho tí synovia presvedčili, že m, aby dal banke, že môže si vytiahnuť peniaze, len keď to niekto ďalší podpíše. Uh -huh. A tým pádom zachránili tej rodine e, peniaze a on už nemohol toľko dávať von, lebo už podpísal, že súhlasí s tým, že len keď aj niekto ďalší podpíše. A tak sme pomohli aj jemu, aj rodine a všetko bolo v poriadku. To sú také zaujímavé príbehy, ktoré sú to sa veľmi za tým zaujímavé skrývajú? príbehy. Ako máme tam príbeh, kde dievčinka nezod, no, neuvedomila sa, si, tak sa dostala do obrovského dlhu. Bola čestná, tak ju to psychicky ďiavilo, že skončila až na psychiatrii. Uh -huh. Jej matka sa rozhodla, že jej pomôže. Ale veriteľia jej nechceli dávať o tom informáciu, že jak to je, pretože povedali, dcéra je tá, ktorá podpisuje, uh -huh. je, je Plnoletá zodpovedná. Plnoleta zodpovedná. Uh -huh. No tak tí naši dokázali, keďže nebola zbavená svojprávnosti, dokázali sa dohodnúť v tej psychiatrické liečebni s tými ošetrovateľmi a tí ošetrovateľia jej vysvetlili, ona podpísala, že môže matka. Matka to začala splácať, dievčinka sa vrátila do, norm do normálneho života. Uh -huh. na aj sú to zaujímavé príbehy. Hej, niekedy žasneme. No a tí naši poradcovia, oni rastú, pretože každý takýto nový príbeh kvalitatívne my na workshopoch preberáme v rámci celoslovenských porad. Toto mm. sme sa nám objavilo, takto sme to riešili, o toto sme sa opierali a tak ďalej. Čiže to, čo som hovoril, že, že skúsená firma voči ten neskúsený človek, ale tí skúsení poradcovia nám rastú, oni, oni, oni nadobúdajú skúsenosť každým dňom, každým dňom idú ďalej. Je to pre nich lukratívne, alebo často takíto ľudia, ktorí sa venujú týmto poradenstvám alebo takýmto ekonomickým a ďalším veciam, tak je ich problém získať a kvázi do... No, v štátnej sféry. To bola zase záležitosť ministra, ktorý mm -hmm. na úplne prvom sedení, keď sme to zavádzali a keď povedal chcem to, chcem to tam a tam, a chcem to mať dobre platené, pretože ja potrebujem, aby tam naozaj išli skvelí právnici a skvelí ekonomovia. ja nehovorím, že je to vysoko preplatené, ale ten plat je pomerne slušný a títo ľudia do toho idú skôr ja mám tým nadšencov. Mm -hmm. Viete, z tých 184 ľudí by som povedal, že 85%-90% sú nadšení, že to chcú robiť. A mnohí z nich pracovali predtým na opačnej strane, že tie dlhy vymáhali. Aha, takže poznajú aj to prostredie, A čo je na prínos... keď boli vymáhači, tak oni zistili, ale nemohli im úplne pomáhať tým mm -hmm. ľuďom. A toto im rozviazalo ruky, že môžu úplne pomáhať. Čiže Uh, nie je to len o plate, je to aj o naplnení nejakej tej túžby byť užitočný niektorom, mu, kto je v núdzi. A to máme naozaj, my sme skoro jak tretí sektor. Tí ľudia ako idú a kopovi za tým, aby, aby našli tú pomoc. Čo sa týka ale prípadov, spomínali sme tu také tie pozitívne, ak sa ale objaví človek, ktorý prosto príde, vy mu vysvetlíte, snažíte sa a on nespolupracuje, tak tam už potom asi nie je. Veľmi no, pomocíno. do dnešného dňa by sme mohli zaokrúliť, že k nám prišlo 4 tisíc ľudí uh -huh. a našimi klientami sa stalo skoro 3 tisíc. Uh -huh. Tá tisícka bola presne taký, taká, jak hovoríte, možno prišli, že si mysleli, že dostanú peniaze. Jasné, že vyrieši to ano, za nás. A keď štát, to celé zistili, aké to je, už sa viac neobjavili. Možno niektorí sa cítili byť trošku dotlačení rodinou, že však dobre, idem tam. A keď videli, že to neprináša peniaze a nedôverovali, tak odišli, hej. Ale tá 3000 tu je dneska klientov, ktorí nám aj podpísali GDPR a aj spoluprácu. A môžem povedať, že dneska už 700 sme uzavreli prípadov. To znamená, že už 700 je ukončených, s nimi sa už viacej nestretáme. A do budúcna by sme boli trošku radi, keby nám tretí sektor pomohol sa trošku dohliadať nejaký rok, dva ešte na týchto ľudí, nejak sa o nich starať. Uh -huh. My vieme spraviť tú odbornú, ale nemáme kapacitu na to, aby sme e, s, dohliadali. Ale tretí sektor a napríklad tam niektoré už nám takto naznačujú, že dobre, my si ich prebereme na tie 2-3 roky a budeme sa o nich starať Čiže a budeme dohliadať aby to, aby sa nezopakoval ten konflikt. A už sú prvé lastovičky, ktoré do toho chcú ísť a veľmi sme, veľmi, veľmi sme radi, že je to tak. To je asi dobré, keď hovoríte, že radi, radi by ste boli, keby tam chodili aj tí ľudia, že sa poradiť, keď idú do nejakých záväzkov? Či už len Tam by hipotéka, sme radi o niekoľko všetko? rokov skončili. Viete, uh -huh. lebo teraz mežíme pilotný projekt, ktorý skončí posledného oktobra budúceho roku. Uh -huh. A máme všetko splnené, už nám ostáva len posledný kvantitatívny ukazovateľ, aby sme mali 11 200 klientov. Uh -huh. Ale my už 3 tisícky máme teraz, hej. Čiže keď urobíme extrapolácie, tak vyzerá, že to splníme. A potom by mali zriadný projekt, 6 ročný, uh -huh. ktorý tento je, je vlastne, že ustanoviť a ten druhý bude zefektívniť. Uh -huh. Čiže my by sme radi po tom 6 ročnom projekte ukázali, že každé jedno vložené euro do nás prináša toľko a toľko, pretože v zahraničí prináša 4 až 7 eur naspäť. Mm -hmm. Priamo alebo nepriamo spoločnosti. A potom v veľkom projekte chceme ponúknuť štátu a povedať pozrite, sme tu a prinášame peniaze pre štát. Dajte to do štátneho rozpočtu. A sme presvedčení, že štát to zober. Takže... No v každom prípade, ak si tí ľudia dokážu vrátiť do pracovného procesu a splácať dlho, že najhoršie asi keď sa dostanú do tej že nevidia východisko, ani, povedia si, ani sa mi neoplatí robiť, lebo všetko mi zoberie exekútor a vlastne mi nič neostáva na no, život. Alebo robia je, na čierno. Toto je hlavne otázka toho, že ten projekt je operačný program Ľudské zdroje, Európska únia, ktorý má práve slúžiť na to, aby mhm. sa ľudia zo šedej alebo čiernej ekonomiky dostali naspäť. A máme také prípady, my normálne ukážeme, ten im vypočíta a ukáže, ty teda pasívne nechceš, ale pozri sa, takto to vyzerá a takto to bude, keď sa tu zamestnáš a budeš to tak. A potom tí ľudia do toho idú. Naozaj toto, no čiže keď chceme vypočítať, že ak sa tie peniaze vrátia, tak sa vrátia v tom, že neplatili odvody, začnú platiť odvody, neplatili dane, začnú platiť dane, nemali si za čo kúpiť, kúpia si, bude DPH. a tak ďalej, a tak ďalej. A celé sa sú na to vzorce v zahraničí, mm -hmm. ktoré to počítajú a my teda veríme, že nám sa to tiež podarí. Na to by bol ten 6-ročný projekt ďalší. V rámci prevencie tam sa uvažuje prípadne aj o nejakej takej výučbe vzdelanie, neviem ako to správne nazvať ľudí, lebo naozaj tie štrat, štatistiky, ktoré sa ročne robia, v podstate hovoria o tom, že máme na Slovensku druhý najvyšší priemerný dlh v regióne strednej a východnej Európy, čo sa týka domácnosti. Čiže možno aj to, aby sme naučili tých ľudí trocha. My, že... Keď sme to stavali, tak sme si povedali, že najlepšia výuka je prax a príklad. To znamená, že napríklad nám polovička dnešných klientov v niektorých okresoch prichádza po tom, čo sme iným pomohli. A viete, oni už potom vedia. Oni od nás vedia, ako to robiť a už to tým ďalším hovoria. Čiže keď my spravíme tých 11 200, tak som presvedčený, že takých 30-40 tisíc ľudí vlastne bude praxou, svojim vlastným príkladom vyškolený, čo sa môže, čo sa nemôže, ako to vyzerá a tak ďalej. My nejdeme do vzdelávania, to robia aj iné organizácie, viem, že Národná banka má ten obrovský projekt, 5 peňazí s nami spolupracuje. My chceme touto praxou od ucha guchu alebo od úst gúchu. tak, ano, tak podal... väčšina aj funguje hlavne aj v tých menších ano, mestách, počúva, ja bol som tam, Jožo, a pomohli mi. Ano. A pozri sa, zrazu mám naozaj, ako ste povedali, tam príklad, nejakých 250 eur ešte navyše, napriek tomu, že splácam tie svoje dlhy a pôžičky. Čiže možno sa stráca potom aj taká tá medzi ľuďmi o tom hovoriť. Sú ostýchaví. Viete, je lekárske tajomstvo a toto je skoro podobné. Mm -hmm. že vy, a my ho dodržujeme. My teda nikto nevi. sa nedozvie o tom. A takisto ako ísť k lekárovi a odhaliť sa telesne mm -hmm. je nepríjemné, ale vedie to k nejakému výsledku, tak u nás ten človek sa tiež musí trochu odhaliť a povedať, toto som si požičal, takto som to myslel a tak ďalej. A hambia sa, naozaj sa hambia mnohí z nich, ale ten psychológ im tam pomáha ten psychológ ich dokáže dostať do stavu normálneho uvažovania a nie, že sú zdrcení sami uh -huh. v sebe a tak ďalej a tak ďalej. Na toho tam máme. A to je vlastne naša európska proste, jedinečnosť, pretože my jediní v Európe máme všetky tri zložky. Všade inde sú len dve zložky. Uh -huh. Ktorékoľvek z tých troch, právne, ekonomické, psycholog, majú dve zložky, my máme jediných všetkých troch. Čo sa týka tých poradí, máme ich teda 46, netreba sa nejak dopredu objednávať, hoci nie je zlá, nie. ak si človek zavola. Je dobré. A keď sú ľudia neúplne elektronicky zdatní a tak internetovo, nájdu teda napríklad na ústrediach práce nejakú takú brožúrku alebo kontakt, alebo na webovej stránke no. je to najideálnejšie, že kde je tá poradňa konkrétne v ich blízkosti. V tomto momente budeme distribuovať v januári 25 tisíc letákov do, do, našich poradní a naše poradne už majú dnes dohodnuté. Toto dáme do sociálnej poisťovne, toto pôjde mm -hmm. na úrad práce koľko to pôjde na sociálne oddelenie primátorov a tak a tak ďalej. Všade sa to snažíme dostať, a musím povedať ale na druhej strane, že nám aj mimoriadným spôsobom vychádzajú v ústrety niektoré organizácie, ktoré o nás chcú informovať, ako uh -huh. napríklad sociálna poisťovňa o nás chce informovať eee, títo eee, ASINS od nás chce informovať eee, asociácia inkasných spoločností o nás chce informovať Všeobecná zdravotná poisťovňa je s nami v rokovaní, že by chcela o nás informovať, takže e, oni tiež chápu, že vlastne je to pre nich pomoc s tými klientami, lebo chápu aj to, že oni nemôžu sa zaoberať tým ich rodinným rozpočtom. Uh -huh. Oni len môžu vymáhať. Ale ako náhle my pre nich hľadáme peniaze, aby sa to čestne splatilo a vieme ich nájsť, tak to je obrovská pomoc. Takže, takže jednak tieto informácie pôjdu rozličnými kanálmi a organizáciami. Samozrejme náš web, samozrejme náš Facebook a e, máme aj starostovia, niektorí vnímajú, že keď pomôžu v svojej dedine týmto ľuďom, tak vlastne to sú ich oddaní voliči, keď sa dostanú z tých, z tých, dlhov. Takže pomaličky sa nám to rozbieha a práve sme na hranici tých čísiel, že by sme to, keby sme v týchto číslach ostali, kam sme sa teraz dostali, tak 100% 11 200 splníme. Ale musíme mať aj rezervu, ale pretože na Vianoce sú, nikto nepríde, v júli, auguste je to slabé tak je a tak hulka, ďalej. No, takže tak. A čo sa týka tých regionálnych, dá sa aspoň povedať, že máte regióny, kde naozaj sú extrémne vyťažené tie poradne a potom, kde cítiť, že teda je silnejší možno ekonomicky ten región a tých ľudí to až tak neťaží? Je, závisí to od dvoch faktorov, ale od trochej. My sme išli od najhorších podmienok, čiže zavádzali sme od východu, a vlastne posledne sme robili tu okolo Bratislavy. Na Zatánu, Hej. E, to je jedna vec. E, druhá vec, e, závisí to od toho, ako sú tam ľudia ochotní sa k nám pridať mm -hmm. a spolupracovať. Niekde máme fantastickú spoluprácu so starostom, vynikajúcu spoluprácu máme na mnohých miestach s centrami právnej pomoci, lebo oni tiež, oni teda sa hlavne zaoberajú tým osobným bankrotom. Ale im tiež bolo nepríjemné posielať do osobného bankrotu ľudí, ktorí nemuseli ísť do osobného mm -hmm. bankrotu, čiže my sme uzavreli dohodu. My keď vidíme, že tento človek ešte nie je zrelý na osobný bankrot, pošleme ho k vám. A my zase hovoríme, dobre, a my keď už ináč nevieme, tak, po pošleme tak pošleme k vám. A teraz to začína veľmi dobre fungovať, niekde sú tie čísla veľmi veľké, a keď som hovoril, že 23 z 26 nešlo do osobného bankrotu, a vidia, oni sa sami rozhodnú a vidia, že je to uh -huh. lepšie, tak je tu veľká, a, a splatí sa to, tak je tu veľká, veľká šanca na veľké ozdravenie tejto spoločnosti. To je také príjemné počúvať, že niektoré tie inštitúcie štátne vedia aj spolupracovať a pravá ruka vie, čo robí ľava. Áno, musím v tomto prípade povedať, že my sme aj mali šťastie na vonkajších expertov, mm -hmm. ktorá prišla taká skupina okolo Petra Daniela. A tí vedeli so všetkými komunikovať a vedeli im vysvetliť, ako to je. Ja som manažer, ja starám o to, aby to fičalo a aby boli blagáty, letáky a tak ďalej. Ale oni vedia vysvetliť tým, tým pohlavárom tých organizácií. Ale toto by to bolo takto. A toto vám garantujeme. Nie, nebojte sa, nie, nie je našim Určite nie je našim cieľom posielať ich do osobného bankrotu. Naopak, my chceme, aby čo najmenej išlo do osobného bankrotu. Ale keď treba, pošleme. No a tým pádom sa vytvorila taká e, skrumáž e, organizácia. a dokonca sme založili aj platformu, lebo mm -hmm. my momentálne sme vlastne 15. európska krajina a zastrešujúca európska organizácia nás bere pre tie východoeurópske a stredoeurópske postkomunistické, kde to ešte nie je ako taký modelový prípad. Mm -hmm a im to odporúča. No a tým pádom sme zarožili tú platformu, aby sme urobili sieťovanie organizácií, ktoré prichádzajú do styku s dlžníkmi, či už z tej strany alebo z tej strany, aby to celé bolo korektné a dobré, aby sa vymáhalo, ale nie tak, že tí ľudia budú zničení na celý život ekonomicky. Hej. Nech sa vymôže toľko, koľko sa dá vymôcť, bez toho, aby sa ten človek zničil. A aby to bolo čestné a tak ďalej. No a my im ešte pomáhame tie zdroje nachádzať. Samozrejme, keď zistíme, že premlčané, tak ako sú to naši inde priatelia, ale im v momente ide premlčané. A oni hovoria, dobre, premlčané. Jasné. No veď jasné, to je stále taká čiže, tá hra na to, či si všimneš čiže, alebo nevšimneš. Čiže tak, no. áno, áno, áno. Čo sa týka tých ambícií, teda 46 ešte, ak by sa to naozaj rozbehlo presne podľa toho, ako máte nastavené aj v rámci projektu tie veci a ukáže sa, že ten záujem bude ešte narastať. Vy si viete predstaviť nejaké posilňovanie kapacít ešte ďalšie, prípadne v regiónoch, kde budete vidieť, že naozaj je ten nápor nejaký extrémny, ešte pridávať? Ja nie, ale minister v takej relácii sedel vedľa mňa a povedal, ale áno, ja s tým počítam, že kde bude treba posilniť, tam ešte posilníme. Takže minister s tým počíta. Ja zatiaľ nemám žiadne indície okrem tejto jednej jedinej, že by sme mali povolenie to nejako rozširovať. Myslel som, že tento stav je konečný. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ešte mi napadá vlastne pod ministerstvom sa rozvinuli aj tie rodinné poradne. čiže dá sa povedať, že aj tam vlastne si viete presúvať tých ľudí, ak sa naozaj stane, že často v rámci ano. tých rodinných problémov prídu ľudia práve aj sme s drožobami. My sme do istej miery po, počítali s tým, alebo uvažovali, že či by keď máme málo tých uh, psychológov, uh -huh. že či by si mesi nedali na čiastočné úväzky a tak ďalej, ale musím povedať, že vznikla otázka, že pozor, lebo uh, tam je to vlastne nie, rodinné poradenstvo a to mm -hmm. je niečo úplne iné mm -hmm. ako toto pracovnoprávne alebo tak toto Ekonomické. poradenstvo motivačné mm -hmm. a teda poradenské. Takže toto je trošičku v otázke. Faktom je, že teraz... E, máme tak za mesiac dvaja, traja psychológovia k nám pribudnú. No tak možno, že do toho oktobra to všetko ešte nastúpi, uvidíme, ak to pôjde v januári a februári a potom sa rozhodneme, či dáme na čiastočné úvesky alebo nie, ale, ale zatiaľ to funguje výborne. A okrem toho si požičiavajú, ako tá poradňa niektorá povie, Aha. v ten deň mi prídu toľky. Pošlite nám svojho psychologa, ten precestuje do iného okresu a je tam celý deň a radí zobere tých klientov v tej oblasti na seba a tak si to. Čiže tak... funguje tá komunikácia áno, ako Áno, to operácie. je vynikajúco, vynikajúco. To je taký dobrý signál, sa to tak dobre áno, áno, áno. úplne prírodzene sa to vyvinulo. My sme pôvodne mysleli, že to bude len centrálne riadené, že jeden šéf a 184 ľudí, ale už máme regionálnych lídrov a už máme tých regionálnych lídrov pre právo, pre ekonomiku, pre psychológiu a pre tých back to je tých organizačno-komunikačných pracovníkov. A už oni si to svoje riadia, už si svojich ošetrujú a tak ďalej. A v budúcom projekte samozrejme, že už budeme mať rozvetvojenú štruktúru takto. Život ukázal a veľmi sa to osvedčilo. Tak ja držím palce, nech máte čo najviac tých úspešných príbehov <laughs> s dobrým koncom, hlavne aj pre tých ľudí. Teda, alebo to asi aj tak poteší človeka, keď dokáže to dobre sa to, vyriešiť. A tí ľudia sú úplne nadšení, že sa im to darí. Viete to pomoc človeku v núdzi, a teda v ťažkej núdzi, tak to je, na to môže byť človek hrdý. To tak trošku povznáša. Tak zahreje. zahreje. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Šutý, že ďakujem. ste si našli čas. Našim hostom bol dnes vedúci projektu bezplatných dlhových poradní. Dnes ich máme na Slovensku 46. Ak máte problém so svojimi dlhmi a máte pocit, že už nestačíte na to, aby ste situáciu riešili sami, prípadne viete o v rodine o niekom, kto má takýto problém, na internetovej stránke bezplatné dlhové poradne nájdite si, kontaktujte, netreba sa hambiť, ale situáciu riešiť. Najhoršie je totiž nechať veci vyhniť. Ja vám prajem ešte krásny deň, ďakujem, že ste počúvali alebo pozerali 24 podcast. Ďakujem ešte raz aj môjmu hostovi a prajem vám pekný deň. Pekný deň.